Nezvyčajné stretnutie. V triede sedia študenti a čakajú na učiteľa. Učiteľka pani Nováková vojde do triedy s úsmevom. Dobrý deň, milí žiaci. Dnes máme zvláštny deň, pretože sa k nám pripojí niekto veľmi zaujímavý. Kým študenti prekvapene šepkajú medzi sebou, pani Nováková pokračuje. Dnes sa naučíme o iných kultúrach a tradíciách a preto som pozvala pána Kováča, ktorý je odborník na kultúrne rozdiely. Študenti sú zvedaví. Kto to je? Čo nám ukáže, pýta sa Janka, ktorá sedí v prednej lavici. Pán Kováč je cestovateľ a spisovateľ. Navštívil mnoho krajín a má úžasné príbehy, odpovedá pani Nováková. Zvonič odbíja a do triedy vstupuje pán Kováč. Dobrý deň všetci. Som rád, že tu môžem byť. Dnes vám porozprávam o mojich dobrodružstvách v Japonsku. Japonsko? To znie úžasne, povzdychne si Martin. Pán Kováč sa usmieva. Keď som bol v Japonsku, zažil som mnoho zaujímavých vecí. Navštívil som tradičné chrámy, ochutnal súši a dokonca sa pozeral na západ slnka z hory Fúdži. Aké to bolo, opýta sa Janka s očami nádeje. Bola to nezabudnuteľná skúsenosť. Cítil som pokoj, keď som stál na vrchole hory a pozeral sa na krajinu. A sú tam nejaké zvyky, ktoré sú iné ako u nás, pýta sa Martin. Áno, jeden z najzaujímavejších zvykov je, že Japonci si veľmi vážia slušnosť. Pri vstupe do domu sa vždy musíte vyzuť, aby ste si nešpinili podlahu. A čo jedlo? Je to veľmi iné ako na Slovensku, pýta sa Janka. Pán Kováč sa zamyslí. Japonská kuchyňa je veľmi rozmanitá. Okrem súši som ochutnal aj ramen, ktorý je takmer ako polievka, ale má úplne iný chuťový zážitok. Mám rád polievky. Musím to vyskúšať, hovorí Martin nadšene. A čo je najlepšie jedlo, ktoré si tam jedol, zvedavo sa pýta Janka. To je ťažké povedať, ale myslím, že to boli tzv. Okonomiyaki, čo sú niečo ako slané palacinky s rôznymi prísadami. Môžeme sa o tom dozvedieť viac, pýta sa Janka. Samozrejme. Môžem vám poskytnúť recept, aby ste si to mohli aj doma pripraviť. To bude skvelé. A ako na teba reagovali Japonci, spýta sa Martin. Povedal by som, že sú veľmi priateľskí, ale zároveň sú trošku uzavretí. Je dôležité rešpektovať ich kultúru. Pani Nováková dodá, učenie o rôznych kultúrach nám pomáha pochopiť svet a budovať priateľstvá. Pán Kováč sa usmeje. Presne tak. A pamätajte, že máme všetci niečo spoločné bez ohľadu na to, kde žijeme. Študenti tlieskajú a Janka hovorí. Ďakujeme, pán Kováč. To bolo skvelé. Pani Nováková sa usmeje. Som veľmi rada, že ste sa zúčastnili. Teším sa na ďalšie stretnutia plné zaujímavých príbehov a tradícií. Koniec.